Tu je to? Vnútri toho brala niečo je. Moc bola skrytá tu. Je to hrobka. Ľud mal naozaj kedysi hrdinu. Vytrhli ho z dlhovekého spánku. Prebudila si ma. Znova som sa zrodil ako boh. Teraz sa musí rozhodnúť, či bude na strane dobra alebo zla. Naozaj by sa nám zišiel superhrdina. Pomôž nám, prosím. Ted Adam nie je hrdina. Pripravte sa. Dwayne Johnson Vraj si neprišiel nastoliť spravodlivosť. Netvrdil som, že som hrdina. v slovenskej premiére Trháky Ale to neznamená, že ním nemôžeš byť teraz. Black Adam v sobotu o 20:30 v Megakine Markíza.